Som získal Kisáči skoro polovičnú podporu, mal som hlasov koľko? 11 kandidátov boli proti mne, takže môjim záväzkom bolo práve tento problém matrikára, aby bol Slovák, to je prvá podmienka. Takže som sa vo svojej iniciatíve odišiel do mesta a stretol som sa s primátorom Milošom Vučevičom, ktorý povedal, že mesto sa nechce miešať vôbec do slovenskej osady a nejakom prípade ešte postavovať nejakého neslováka, čiže je to záležitosť nás, Slovákov. A ak ste čítala v Hlasvode, vidím, že máte otvorený, tak aj je podmienka, že bol Slovák. Čiže ja ako Slovák tiež chcem, aby bol Kisáči matrikár v slovenčine, aby držal v slovenčine sobáše a mesto prisľúbilo, že to tak bude. Potom ma pán primátor poslal za členom rady mesta Nový Sad, Milanom Ďuričom, ktorý mi vysvetlil celú problematiku, prečo sa to tak roztiahlo a natiahlo. Bola prvá vec, že oni najprv kontaktovali vládu a vieme, že v štáte bola tá restrikcia zamestnávania. Potom oni opakovali a vysvetlili, že ide o problém, aký sa stal, že ako sa to stratilo mesto, takže tá komisia dala všetky pozitívnu mienku a už stihlo riešenia do mesta, že sa má ten konkurs vypísať. Ten konkurs bude vypísaný asi v polovici apríla a bude zamestnaný Slovák, lebo mesto aj pán Ďurič, a to chcem povedať, pán Ďurič, on to riešil v svojej iniciatíve a naozaj chcel pomôcť Kisáčanom a Kisáču, aby konečne dostali matrikára Slováka. Takže vidím to, že netreba to politizovať. Zase sa ma opýtala, tak by som vám to mohol, ja som tieto informácie už mal pred 4 mesiacmi, aj som bol to riešiť ako Slovák z Kisáča, aby to tak bolo. Takže netreba teraz výbor a teraz ideme, vy ste chceli petíciu, či čo ste robili. Všetko je riešenie, treba pustiť, tak prejde pol mesiaca, konkurs je vypísaný a môžu sa všetci Slováci prihlásiť. Ja už viem, že je okolo 10 Slovákov, ktorí chcú byť matrikárom Kisáči, ktorí budú konkurovať na túto pozíciu a nech najlepší, ktorý má všetky doklady, všetky skúšky, nech vyhrá a nech je to Kisáčan, ktorý hovorí po slovensky a bojuje za Kisáč. Iba toľko.